ambulancii detských psychiatrov sa čím ďalej tým viacej stretávame s faktom, že rodičia prichádzajú, že ich dieťa má veľký problém zregulovať a zlimitovať množstvo času, ktoré strávi v digitálnom priestore, v obrazovkových médiách. Prichádzajú do ambulancií s príznakmi závislosti, to znamená, nie sú schopní venovať sa škole, učiť sa, sústrediť sa na čokoľvek iné. Akákoľvek aktivita, okrem aktivít za počítačom, prestáva byť pre nich zaujímavá. S týmto sa častejšie stretneme u chlapcov. U dievčat sa na druhej strane stretávame so stúpajúcim sebapoškodzovaním, s depresiami a s negatívnym vzťahom k svojmu telu. A toto vnímame, že je do veľkej miery práve v súvise s sociálnymi sieťami, ktorom prichádzajú deti do kontaktu priskoro a nepripravené v čase, kedy sa vyvíjajú, kedy nevedia rozlišiť, čo je reálny svet a virtuálny svet. Nevnímajú, že snímky, ktoré vkladajú iní na sociálne siete, prechádzali predtým stovky ďalších obrázkov a vybrali z nich a prípadne upravili tie, ktoré boli najatraktívnejšie. Majú pocit, že ich telo, ktoré sa v puberte mení a nemajú to pod kontrolou, nie je dostatočne dobré, dostatočne pekné. A rovnako problémové správanie a sebaobližovanie je vo virtuálnom svete potencované inými, kde nachádzajú takéto negatívne vzory, ako si pomôcť so svojimi emóciami. Máme tu skúsenosť, že čím skôr začnete komunikovať s deťmi, ako zaobchádzať s médiami, ako zaobchádzať s obrazovkovými médiami a virtuálnym svetom, tým máte o starosť menej v budúcnosti. Pretože pravidlá sa samozrejme ľahšie stanovujú u menších detí, ako keď začnete v neskoršom veku.